Pôjde to dnes? Pôjde. Nuž, takto. Ako sa to vezme? Jedni hovoria tak, druhý tak. Tak. Ja tvoja žena, čo pekná je, tak čo ti ja viem, tak jedni hovoria tak, druhý tak. Mne sa osobne napríklad veľmi nepáči. Sklenotnice. Tvoja žena je jaká v posteli? Neviem, či jedni hovoria tak, druhý tak. A na súde...